Čus. Dneska som v takomto programe, ktorý sa volá Krytá. Dá sa tu kresliť. Keď dáte CTRL-Z, môžete vymazávať jednotlivé kroky. Ja takto vymazávam celé to čus. Zrejme mi to nejako nejde, radšej si vezmem gumu. Keď dám veľkú klávesu, stlačím jednu časť. Počkať, nie asi. Keď dám Shift, stlačím tlačidlo myši, tak si môžem toto zväčšovať alebo zmenšovať. A ťahám tú myš na jednu alebo druhú stranu. No, zgumujem toto tu čus. No a vezmem si niečo iné, s tým budem kresliť. Si to zmenším. Teraz potrebujem úplne maličké čosi. No, nie, počkať, najprv potrebujem väčšie čosi. Dám si takto modrú. To sa robí tak, že dáte ľavé tlačidlo práve tlačidlo myši. Si nastavím modrú. Asi nejakú takúto. Znova stlačím, nastavím si čiaru. No, nakreslím. Hop. Tak mám čiaru a môžem kresliť. A bude to zrýchlené, lebo budem kresliť asi 3 hodiny. Aby bolo jasné, tá pigi drží kreker tuc. No a zvyšok obrázku dokončím na budúce.